Ľadový hokej snáď bežnému Slovákovi netreba predstavovať. Do popredia v Banovskom okrese sa dostáva podobný šport florbal. Hrá sa s menšími ľahšími hokejkami a odľahčenou plastovou loptičkou. O tom, že je tento šport obľúbený i v Banovciach, svedčí aj účasť na okresných kolách žiakov a žiačok základných škôl. Celkovo sa súťaže zúčastnilo 57 dievčat z 5 škôl a 95 chlapcov z 9 škôl okresu. Žiaci odohrali finálový turnaj v stredu 13. apríla. Tretie miesto obsadila základná škola Partizánska. Druhé boli Zlatníky a prvé miesto obsadili florbalisti zo základnej školy Gorazdova. Tieto školy postúpili zo základných kôl, ktoré sa odohrali minulý týždeň. Žiačky odohrali finálové kolo v jeden deň 7. apríla turnajovým spôsobom každý s každým. Tretie miesto získala základná škola Šišov, druhé boli florbalistky zo základnej školy Partizánska a vyhrali dievčatá zo základnej školy Uhrovec. Reprezentovať náš okres teda budú florbalisti zo základnej školy Gorazdova a florbalistky z Uhrovca. A toto regionálne kolo sa uskutoční na budúci mesiac v maji v Partizánskom. Organizátorom bolo Centrum voľného času v Bánovciach nad Bebravou. Tento turnaj sa hrá v telocvični na strednej odbornej škole Strojeckej v Bánovciach, čím sme chceli aj poďakovať pani riaditeľke inžinierke Janikovej za poskytnutie priestorov a aj po turnaji o malé občerstvenie v podobe obeda. Víťazom blahoželáme a prajeme veľa presných gólových zásahov na regionálnom kole.